Так, а ну? Это там не верим, да. Так и добрый факт. Да. Добре, ти. Мишкаш полипери! Але я не вим! Идеш де! А защо? Курва! Марияна! Мария! Защо? Хубо! Съм шикована. Ей, де то, курва! Де то там! Де то там! О, евро, евро! Старей корони už dosť bolo. To je braňová pesnička. Ale dýhať! Ne, ne, húč! Ne. Sme same doma! Miška, dokedy tu budeš? Do zajtra. No pustí sa pesničku! Toru! Tak ma dáva dýhať! Dobrý výchlad máš na tej one, rakúske. Na rakúske Alpy rovno, ne? No. O! Áno! To som kedy chcela povedať. Že teraz ti to čo je? Donesem. Zajtra nejde do školy. Ja už domov rád do nich. Mám informácie, čo tu píše. Hej? Áno, že veď sestra mu tu povedala, že zisťovala o tom Leovi. A Leo je bol náhodou. Teraz sa popalím. Maja... Kupiču? Ježiši kurva, zavri to okno! Ne, bohatí sa ak tu zavrie, my si imam, Lucia. Lucia! Lucia, zavri to, dobre? Ja Simona ti hovorím, že ty Lucia to máš zavrie. Lucia jedna. A ty Denisa buď zticho. Denisa sa mi nie... Čo sa spadlo?